Neexistujú. Neexistujú na to slova útechy. Tam im môžete vyjadriť len to, že ste s nimi. Že ste prišli, že vám na tom záleží, že ich chcete podporiť a modliť sa. Modliť sa za tú sílu, aby to tí rodičia, aj pán manžel zvládli. Nie, ja som bol šokovaný. Ja som tu krátko, pol roka a myslel som si, že žijem naozaj v takom maximálne pokojnom, až zabudnutom mestečku. Ale to, čo sa odohráva v ľudských srdciach, deti, mládeže, je asi niečo nepreskúmané. A podľa mňa by sme sa mali na to viac zamerať a odhaľovať tej bolesti detí, ktoré nosia v sebe, o ktorých nehovoria a potom vybuchnú takto na von.